Takže máme tu krásnu zváračku ProCraft Speed 290. Ideme si to otvoriť. Zabalené to je pekne. Toto je čo? Zjavne voláka ich ďalšia vec. Aha, to majú také náradie. Zaujímavé. Majú tu toho veľa. Dobre, to čítať nebudeme. Tak, návod. Ten si odložíme na neskôr. No, tuto budú asi káble. No. Vyzerajú ťažko. Ťažko vyzerajú. Dobre, toto takto zahodiť. Takže horáčik, koncovečka. Toto ide káblik, horáčik. To bude čo? No, ukáž. Toto sa mi volá ako nezdá. Dobre. Položíme na bok. Najlepšie sem. No, kábliky. Tvrdé. Otázka je, čo to je za káble? Aby to nebol ten pomeďovaný hliník. A to zistíme potom. Nebudem to teraz riešiť. Dobre, položíme. No, a ideme vybrať peklostroj. Toto do piče. Tak. No, vyzerá to krásne. No, vonia to Čínou. Ale volačo mi tu chýba. Neviem, či to je v balení. Pozrieme do škatule. V škatuli to není. V kábloch to není. V škatuli to není. Na škatuli to není. Mal by tu ísť popruh. Hej? Podľa mňa tuto a tuto by mal ísť popruh. Aby ste si to pekne dali na pleco a nenesli to v ruke. Kábel máme jaký? H07 RNF 3G 1,5.
Nemci sa pod neho podpísali. No, pozrieme tie parametre slávne. Stopercentné zaťaženie 76 ampérov. To je na dutilkovom dróte. Elektróda 100% 70 ampérov. A čo sa týka TIGu, 100% zaťaženie 83 ampérov. Uvidíme, jak to pôjde. Na také domáce veci to bude dobré. Ľúbiť sa mi to ľúbi, no je to pekné. Tu sú voľaké hovadiny nakreslené. Malo by to vedieť aj TIG. Hej? Ale, je tu také ale. Nemám TIGový horák, takže neviem, kedy to budem skúšať. Ale vyzerá to brutálne, páči sa mi to. Toto otvoríme. No. Tuto ide ten drôtik. Prečo to není kovové? Ten podávač kľudne mohol byť kovový. Toto vyzerá ložisko, áno. To je na ložisko. No. A porád nové a nebudem to vedieť vybrať. Ty kokos. Nedá sa to vybrať. Zo šikmáš to musím dať. Kladka. 08 1. Takže tam dáme 08. Pekné to je, no. Pekné. To je zatiaľ všetko z tohto videjka. Len škoda, že to není kovové podávač. Kov. Keby tu bol, bolo by to dobré. No, už to je poškrábané. Nové a poškrábané. Zatiaľ je to všetko.